Aká je spätná väzba návštevníkov zážitkovo-edukačného turné Nie rakovine? Sú veľmi vďační, keď im povykladáme, keď sa prejdú našim črevom, našimi pľúcami, keď im porozprávame o iných diagnózach, tak sú radi, že sa s touto situáciou stretnú a určite minimálne zrniečko do nich vnesieme, aby sa problematike venovali. Prečo sa oplatí nezmeškať prednášky pacientských poradcov počas turné? Turné Nie rakovine je fantastická vec. Edukácia veľmi veľa znamená. Keď si ja predstavím, že v období, keď môj brat zomieral na rakovinu hrubého čreva, slovo rakovina sa ani nespomínala. My sme ho ani pred ním spomenúť nemohli. Bolo to tabu. A preto je veľmi dôležité, aby ľudia o týchto problémoch hovorili, aby to dostali do svojich hlav, že je nevyhnutné venovať sa problémom, ktoré na sebe zbadáme a hlavne teda Nie rakovine obsiahne celé Slovensko. Chodíme po všetkých mestách, edukujeme ľudí a je o to veľký záujem, čo nás veľmi teší. Dôležitou súčasťou turné je aj téma rakoviny hrubého čreva a konečníka. Prečo je dôležité urobiť si test na zistenie skrytého krvácania v stolici? Áno, je to veľmi dôležité ten test si urobiť, pretože test nám ukáže, že či niečo v tej ampulke je alebo nie je, v tom teste teda, či sa tam krv objavuje alebo nie je. Čo samozrejme nemusí znamenať, že hneď je to rakovina, ale lekár samozrejme pošle pacienta na ďalšie vyšetrenie, pošle ho na kolonoskopiu a tam sa zistí, že či to rakovina je alebo to rakovina nie je. Je to veľmi dôležité. My s našou organizáciou, ako ste určite všetci počuli, chodíme s našim nafukovacím črevom, kde poukazujeme na dôležitosť preventívnych prehliadok. Ukážeme im ten test, aby videli, že je to jednoduchá záležitosť. Pokiaľ niekto chce, môže si ten test kúpiť aj v lekárni, stojí zhruba 4,50 €, takže nie je problém, aby si test ľudia nemohli urobiť.